Obľúbe sa teší aj detský folklórny súbor Železiarik, ktorý je na scéne už vyše 50 rokov a krásu folklóru si teraz vychutnajte v podaní Daniela Kaščáka, Eli Kerlíkovej, Soni Horňákovej a Mateja Čorneja. Tak mohli ste trošku nahliadnúť Aj do toho zákulisia, áno, ale my teraz pokračujeme, pretože pripravené sú už dámy z folklórneho súboru Železiarik, konkrétne riaditeľka školy a vedúca detského folklórneho súboru Železiarik Andrea Pitoňáková a vedúca mládežníckeho folklórneho súboru Želieska Lenka Gogová. Dámy, vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne. V jednom rozhovore ste spomenuli, že pred 50 rokmi bolo veľmi náročné a ťažké byť umeleckou školou, ktorá bola zameraná len na folklór, a človek by povedal, že práve dnes bude opačná situácia. Tak ako je to dnes a prečo pred 50 rokmi bol taký problém? Tak možno ani nie pred 50 rokmi. Železiarik, keď vznikal, tak vznikol z potreby folklórneho súboru Železiar, ktorý ho vlastne založil, aby mali tanečníkov. No a tie modné vlny sú tu vždy. Po revolúcii bola taká doba, že folklór zrazu bol nepotrebný. A potom prišla iná vlna, zem spieva a zrazu každý chcel folklór. No a teraz to zase ide trošku možno dole. Železiar, asi mi dáte za pravdu, ak poviem, že to je značka, to je pojem, v podstate Železiarik takisto. V čom je teda taká tá jedinečnosť? V čom ste iní oproti tým iným súborom? V čom je iný Železiarik? Asi v tom, že v podstate my združujeme tie decká a keďže stále je ich viac a viac, tak sa nám podarilo vlastne vytvoriť až 3 kolektívy. Vzniklo Jazierko, čo sú vlastne úplne maličké deti, prípravka. Potom Železiarik, ktorý vlastne má 50 rokov a takisto, keď vznikalo Jazierko, tak vznikol aj mládežnícky súbor Želiesko, čiže ten má už 15 rokov a je to taký medzistupeň k Železiaru, k dospelákom. Ako sa môžu zapojiť deti, ale aj dospelí a v ktorom roku je dobré začať podľa vás? Za mňa asi je to individuálne, lebo každé dieťa je iné. Niekoho to baví fakt od malička, ťahá sa a je to pre ňoho taká výzva byť až v tom dospeláckom súbore. Zase stáva sa nám, že prídu aj vo veku 14-15 rokov, kedy je to, ako pre mňa je to prelomový vek, lebo ja sa venujem tejto kategórii vekovej. A vtedy je to, že buď teda zostane tancovať, alebo ide preč. Tam sa to láme. My sme teda opäť ale pátrali aj v našom televíznom archíve a našli sme tam množstvo záberov z tých 90. rokov a medzi nimi napríklad teda aj natáčanie Vandrovali hudci v slovenskej televízii, ale aj stavanie mája na Hlavnej ulici ešte z roku 1996. A mňa by teda zaujímalo, že či máte aktuálne možno aj v radoch tých vedúcich nejakých ľudí, ktorí v tom čase tancovali v tom detskom folklórnom súbore. Alebo ich spoznáte možno na obrazovke? Tak toto je taká generácia detí, ktorá už bola v Železiari, aj odišli. A z tohto je stále
CD-čko, ktoré je stále žiadané. Tieto deti, ktoré natáčali aj školičku tanca v tej relácii, tak pani učiteľky si stále žiadajú videozáznam, aby naučili svoje deti tancovať. A školy tanca sú naozaj žiadané aj pri iných vašich DVDčkách. Koľko ich máte na konte a sú aj iné folklórne súbory, ktoré učia takto skrz DVD tancovať? Alebo je to vaša výnimočnosť? No asi je to taká výnimočnosť. Výnimočnosť je to v tom, že každý súbor si tie CDčka vydáva, ale tieto CDčka sú výnimočné tým, že pani učiteľky vedia si zostrihať tú hudbu pre svoje potreby. Čiže je to nahrané v jednej tónine a oni si vyberú tému, akú potrebujú. A je to veľmi príjemné poučúvať aj pre menšie deti, takže zase rodičia to používajú ako hudbu, kde si deti same sa naučia vlastne spievať z nich. Nemalo by to byť tak, ale niektorí rodičia si plnia sny skrz svoje deti, že som nemohol tancovať, tak dám do folklórneho súboru svoje dieťa, ktoré to možno nebaví. Aká bola cesta, vaša cesta do folklórneho súboru? Ako ste sa vy dostali k hudbe? U vás je to zjavné, ale tiež nám povedzte. No tak áno, moji rodičia sú takí folkloristi, ktorí tiež až keď mali okolo 25, tak sa začali o folklór zaujímať. Ale keďže som sa narodila do takej rodiny, tak popri tých folklórnych festivaloch človek zažil všeličo. Ako dieťa som teda to veľmi nemala v láske a najdlhšie pre mňa bolo vydržať nejaký program dedinskej folklórnej skupiny, tak to bolo úplne, že niečo nepredstaviteľné, že kedy to už skončí. No, ale je pravda, že teraz vlastne, keďže s tým folklórom pracujem, tak niekde v podvedomí mám veľmi veľa načítaného. Len aby sme povedali, tak vlastne váš otec je Vlado Urban, dlhoročný vedúci folklórneho súboru Železiar, takže to je až taká legenda v Košiciach na Slovensku. Aká bola vaša cesta? Ja tancujem od 3,5 roka, zapísali ma rodičia, v tom čase to bolo také in a tiež som mala takú krízu, keď som mala 14 rokov. To bolo, že mamka, ja chcem ísť na hip-hop. No tak na mňa pozrela a hovorí, dobre, prekonáme túto krízu. Tak sme ju aj prekonali a vlastne sa tomu venujem od 18 rokov ako pedagóg, ale v podstate skoro do svojich 30 rokov som tancovala ako aktívna tanečnica. Ako dlho trvala takáto kríza, hej? Lebo akože dostať sa z toho hip-hopu, tak to nie je asi až také jednoduché. A to bolo veľmi rýchle, pretože človek v tom súbore si nájde kamarátov, skvelú partiu a to je asi to také gro, čo nás drží vlastne, že tie kamarátstvá vzniknú na celý život, naozaj. Práve o tomto asi je ten folklór a základ toho folklóru. Vy ste spomínali, že máte aktuálne 3 folklórne súbory. Koľko teda členov aktuálne združujete? Tak dokopy tie 3 kolektívy majú okolo 250 detí a potom je partia, ktorá už je teda v Železiari. A čakajú nás talentové skúšky, tak čo musíme splniť na to, aby ste nás prijali? V prvom rade si pripraviť pesničku ľubovoľnú, nemusí byť ľudová, akákoľvek pesnička a priamo na talentových skúškach deckám ukážeme nejaké jednoduché rytmické cvičenia, ktoré majú zopakovať a plus nejaké jednoduché kroky, takisto predvedieme, zopakujú a my už vieme zhodnotiť, kto sa ako chytá, či to zvládne, aké má predispozície, takže... Ak by sme sa ale nechytali, ale máme veľký záujem s vami tancovať, tak prižmúrite oko, alebo máte neustále plno, že je dostatočný záujem? Máme dosť tých detí, takže... Ale prižmúrime oko. Ešte osobná otázka, ak mám 34 a chcem začať, dá sa to? Áno, robíme aj kurzy pre dospelých. Takže vo večerných hodinách, nech sa páči, ste vítaní. Ale máme tu aj ďalších mladých folkloristov. Videli sme najprv mládež zo Železiarika a teraz si pozrieme folkloristov zo Želieska. Tak, áno. Takto. Ahojte, vítajte u nás v televíznom štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň. Prečo ste a kedy ste vy začali s folklórom a čo vás ťahalo k folklóru? No, ja som začala tancovať, keď som mala 8 rokov v Železiariku. V súčasnosti už tancujem v mládežníckom folklórnom súbore Želiesko a v ňom máme super učiteľov, ktorí nie sú iba našimi učiteľmi, ale aj našimi kamarátmi. A prečo práve folklór? Čo vás fascinuje na folklóre? No, ja som si folklór nevybral. Rodičia ma ho donútili tancovať, lebo obidvaja tancovali v Železiari. Dokonca aj mamka bola začala v Železiariku tancovať.
Takže hlavne kvôli tomu, ja som nechcel tancovať folklór. A kedy sa to zmenilo? No keď som si našiel tam kamarátov, hej, mal som tam partiu a hlavne som mal pocit, že niekam patrím. Takže hlavne kvôli tomu som tam začal chodiť. No ale potom časom aj vďaka takýmto vynikajúcim pedagógom som si aj k tomu tanci našiel vášeň. Takže preto. Fantázia. Kde vás naši diváci môžu vidieť vystupovať v najbližších týždňoch, v najbližšom období? Tak dnes je pondelok a v nedeľu máme rodinný festival Urban Art Fest, na ktorých všetkých pozývame. Je to v Kultúrparku v Košiciach od 2. do 6. a môžu sa prísť pozrieť, ako malé detičky budú tancovať, naši najmenší jazierkári, až po veľkých. A čo nám Anka Mosnáček a Janko Baran ešte dnes predvedú? Zatancuje nám pozdyšovský čardáš, to je taký kráľovský tanec zo Zemplína. Hraj!